Originálny Navy Blend z 3 krajín, pomenovaný po neslávnom dni rumovej histórie Black Todd Finest Caribbean. Rum bratov Singovcov z Elixir Distillers of London nám pripomína časy, keď námorníci British Royal Navy od 17. storočia dostávali prídely rumu. Tie skončili 31. júla 1970, tento deň bol nazvaný Black Todd Day. Black Todd Finest Caribbean je melasový blend rumov z Guajany 60% blendu, Barbadosu 35% a Jamajky 5%. Mieša podstily aj kolum stily a zreje v ex-bourbon sudoch. Neobsahuje žiadny pridaný cukor a fľašuje sa na 46,2% alkoholovej sily. Mimochodom, je to jeden z mojich obľúbených rumov na bežné pitie. Poďme ho vyskúšať. Vôňa je plná tropického ovocia, vyniká prezretý banán a ananás, cíti čerstvé citrusy, tiež trošku korenia a dreva. V chuti sa krásne kombinuje uhladený Barbados, guajanské karamelky a funky Jamajka. Spočiatku sa môže rum zdať nahorklý, drevitý, kávový, ale postupne prechádza do sladkých, prezretých citrusov a ovocia. Cítiť stopy funky Jamajky, je tu karamel, čokoláda, banán, ananás, korenie, cítiť aj sud. Je až neuveriteľné, ako tento rum dokáže oklamať chuťové poháriky pocitom sladkosti. Pamätám si, ako som ho prvýkrát ochutnal a hneval som sa sám na seba, že som ho neskúsil už skôr. Je to krásny, voňavý Navy rum s komplexným telom plným chutí. Má vyššiu voltáž, ale nie príliš. Má príjemnú cenovku. Rozhodne odporúčam vyskúšať. Dajte mi do komentára vedieť, aké Navy rumy máte radi. Pite s rozumom, len kvalitný alkohol, ideálne rum. Na zdravie, ahoj!